Rezne. Priatelia. Budúcnosť. Atmosféra. Perfektní ľudia. Prednášky. Správni ľudia. Networking. A Michal Moric. Aj toto sa páčilo našim hosťom na e-commerce Bridge Live v Nitre. Števko napína svaly pri chystačke. Tu máte totálny backstage a našich technikov. Hollywoodsky trik pred príchodom hostí. Haha, s mojím kódom máš zľavu na tieto bohovské obleky Justin Paukin. Ale späť k eventu. Chvála Bohu, už je tu aj Veronika. Mali sme taktiež top catering podobný tomu v Bratislave. A tu je dôvod, prečo toho bolo nakoniec málo. Veľmi by som chcel vyzdvihnúť prednášky. Tak rôznorodé témy sme už naozaj dlho nemali. Prišla aj moja konkurencia. Návštevníci poctivo počúvali na svojich miestach a cez prestávky vybehli von na terasku networkovať. No nie je to nádhera takto na začiatok marca? Legenda hovorí, že vraj boli aj rezne, ale len asi 3 minúty. Do Nitry zavítali prednášať aj celebrity, ktoré sa paradoxne necítia byť celebritami. Na záver nás s parádnou kejskou inšpiroval Michal Repík zo Slovlandie a nesmel chýbať Kahoot quiz, kde prebehol bratovražebný súboj Jim vs. I'm Rich. Poslední mohikáni odchádzali krátko pred 11. večer. Ďakujeme. Táto konferencia bola skrátka stretnutie priateľov. Dáva to zmysel.